Čaute, zase tu máme pôst a ako vás poznám a ako sa ja poznám, veľmi sa nám do toho pôstu nechce ísť. Furt len zdržiavanie sa mesa a tak ďalej a blablabla. Preto by som vás chcel povzbudiť, aby ste sa do tohto pôstu dali, lebo ako dobre prežijete pôst, taká dobrá bude aj Veľká noc. Keďže je to dosť ťažké plniť pôst, rozhodol sa duchovný tím spolu s mediálnym tímom vám v tom pomôcť. A to tak, že budeme plniť ako celé naše salesianske stredisko 7 pôstnych výziev. Na každý týždeň jednu. Do týchto pôstnych výziev sa môžete zapojiť individuálne. To znamená, každý z vás bude každý deň sa snažiť splniť túto výzvu, ktorú dostanete. A potom, po tom týždni môžete poslať jednu svoju fotku, ako plníte danú challenge, na oradkovský mail a z nich sa potom spraví koláž. V prípade, že ste tímoví hráči, môžete sa zapojiť aj s vašim stredkom. Sú pozvaní všetci od Tukábelu vyššie. Ako môžete ale splniť tieto stredkárske výzvy? Podobne ako plníte individuálne, až na to, ako náhle vy ako člen stredka splníte danú výzvu, tak na oradkovskej stránke na Facebooku budú vyvesené fotky vašich stretiek a do komentára pod tú fotku napíšete, že ste danú výzvu v ten deň splnili. Na záver postu, to už znamená už na spomínanú Veľkú noc, tieto postné výzvy vyhodnotíme a možno vás bude očakávať nejaká dobrá odmena. Držím vám palce, dajte sa do toho.